Po vzore svetových metropol môžete nájsť nadšencov cvičenia vo voľnej prírode už aj v Michalovciach. O tom, aké výhody takáto forma cvičenia ponúka, sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Pani Marienka sa joge venuje už dlhšiu dobu. Pravidelné cvičenie prinieslo aj svoje ovocie. Teraz už, ako som staršia, mala som zdravotné problémy všelijaké, mala som, čo som nevládala a potrebovala som sa trošku dať dokopy. Tak som začala, hľadala som, kde by som mohla začať cvičiť a jak by som mohla cvičiť, lebo sú cvíky, čo také rýchlejšie a toto a mne zase nevyhovovali. A ten štýl, ten mi vyhovuje, lebo je taký, čo dá sa povedať, že je to ľahké cvičenie, keď sa človek na to pozerá, lenže on má dačo do seba a som zistila, že to mi vyhovuje najviac a veľmi mi to pomáha. Ako dlho už cvičíte jogu? Rok. Aké sú možno, aký efekt majú tie cvičenia na vaše zdravie alebo vo všeobecnosti na životný štýl, na kvalitu? No by som pravdu povedala, mne to pomáha veľmi. Ja som mala problémy s dýchaním, mala som problémy s chodením, lebo mám s chrbticou problémy, takže a teraz, odkedy som začala cvičiť, ono dáva sa pozor na dýchanie, proste rozcvičujú sa všetké kĺby, rozcvičuje sa proste také uvoľňovacie cvíky a toto mi veľmi pomáha, lebo nie sú to rýchle cvíky, nie sú to veľmi namáhavé cvíky, ale proste sú to také, čo pomáhajú, dávajú ma, dá sa povedať, dokopy. Poďme sa teda pozrieť, z akých cvikov a štýlov pozostáva cvičenie, ktoré v Michalovciach realizuje Maroš Vajda. Mimochodom, tento mladý muž má svojich zverencov nielen v našom meste. Pravidelne za nimi cestuje do Talianska, ale aj na západ Slovenska do hlavného mesta. Systém, ktorý tu ja praktikujem, tak je to kombinácia viacerých štýlov, viacerých škôl, či už tej kundalíny jogy, alebo slovanskej zdraví, taktiež čínskeho a indického jogistického cvičenia. A to pozostáva z viacerých fóriem a viacerých stupňov. Prvé je práca s dýchom, kde harmonizujeme sa na ten svoj vlastný vnútorný vesmír, na ten svoj rytmus, ktorom by sme mali pracovať v normálnom stave. A následne potom sa prechádza cez rôzne tieto ideomotorické, biomechanické cvičenia, rôzne kyvadlové a iné energetické cviky. Plus zapájame k tomu taktiež aj ideomotoriku, čo je vizualizácia, čo je veľmi dôležité, hlavne v tomto slovanskom cvičení, kde pracujeme taktiež s podvedomím, nielen s tou vedomou stránkou a následne potom sú ešte mantrové cvičenia, ktoré tu napraktikujeme a rôzne ešte relaxačné a meditačné cviky. Týmto zharmonizujeme daného človeka jednoduchými cvikmi a následne týmto spôsobom vieme aj pomôcť, čo sa týka riešenia zdravotných problémov, prirodzeným spôsobom. Ako možno vnímajú vaši zverenci toto prostredie? Tak aj to prostredie, kde tu precvičujeme, je v meste aj mimo mesta. Zvolil som ho aj z toho dôvodu, lebo tu ľudia ešte nie sú pripravení na to, aby sme cvičovali niekde v parku v meste. Podobnú skupinu cvičencov máte aj v Taliansku. Správne. Vidíte nejaký rozdiel možno medzi našimi klientmi vašimi tu v Michalovciach na východe Slovenska, na Slovensku a možno v Taliansku, kde pravdepodobne je trošku možno aj iná mentalita, iná úroveň. Správne, tá mentalita robí veľa, tam sú ľudia trošku viac otvorení, či už tým skupinovým cvičeniam a taktiež cvičeniam vonku na verejnosti oproti tuná. Ale pomaličky sa to aj tu nadáva do normálu, že je to lepšie. Ľudia sa osmelujú a začínajú si viac veriť v tom zdravom sebavedomí. Čiže je taká ambícia, že možno keď tá vaša skupina tak dozrie po úvodzovkách, presuniete sa aj niekde poblíž centra? Určite, určite. Postupom času to bude. Práve rozmanitosť a komplexnosť cvičenia prilákala na pravidelné stretnutia so zdravým štýlom Martina Avila. Mňa by zaujímalo, prečo ste sa rozhodli pre tento druh cvičenia. Predsa len pre muža je to nie príliš až, to je skôr také pomalé, menej dynamické. Čiže prečo práve joga? Viete, Maroš nevyučuje len jogu, aj slovanskú gymnastiku takisto a ja sa zaujímam o našich predkov, ako sme tu žili a tak ďalej. A joga je vlastne súčasťou aj toho indického učenia a je to nejako tak späté, aspoň ja tomu zatiaľ tak rozumiem, možno veľa ľudí so mnou nebude súhlasiť. A joga tak potom taký je človek vyrovnanejší. Precvičiť celé telo, ponaťahuje skoro každý sval tela a
je to taký harmonizer. Tiež kvôli hlavne kvôli zdraviu, aj kvôli tej kultúre, čo tu bola niekedy. A hlavne to zdravie pre mňa, lebo ja som mal problémy isté so spaním a tak. A to mi pomáha aj sa sústrediť, koncentrovať myšlienky niekde inám. A tak. A tiež je to telo, pre telo je to veľmi prospešné. Takže. Okrem zostavy cvičení východných národov a starých Slovanov sa 2 dní v týždni venuje Maroš Vajda mužom. Tých zasvedcuje do tajov bojového umenia ruských kozákov.